je súdne pojednávanie, áno. Súdne pojednávanie prebehlo. Súdne pojednávanie, ja to sa postavím, súdne pojednávanie prebehlo. Bolo, no nie, však to hovorím o súde teraz. Dávam informáciu o súde, lebo som sa zúčastnil súdneho pojednávania. Zúčastnil som sa a krátko po skončení súdneho pojednávania som sa na stránke Nováky.com dočítal. Prečo o vykázanie poslanca žiadal primátor mesta? Čie záujmy chce hájiť? Čerstvá správa zo súdneho pojednávania na okresnom súde v Prievidzi ohľadne kontrolóra mesta Nováky. Pri predstavovaní prítomných občanov došlo na základe požiadavky primátora mesta Nováky Ing. Dušana Šimku k vykázaniu z pojednávacej miestnosti poslanca mestského zastupiteľstva Ivana Hvojníka. Prečo toto žiadal primátor mesta? Čie záujmy chce na rokovaní hájiť? Zástupcovia médií mohli zostať, uvidíme, čo budú písať. Toto je názorná ukážka, dámy a páni, nehoráznych klamstiev a podlých informácií, ktoré podsúvajú na Nováky.com. Hovorím to pravdivo, to, čo tu hovorí, ja by som poprosil, nech pán Hvojník zareaguje. Nech sa páči, pán Hvojník, môžete zareagovať. Ak chceš povedať, že to nie je pravda. Povedz pravdu, sem do kamery, čo sa odohralo na súde. Môžeš hovoriť. Že si nepožiadal sudkyňu, aby Hvojník Ivan, poslanec mestského zastupiteľstva v Novákoch, na návrh primátora mesta Novák, opustil pojednávaciu miestnosť, na to sudkyňa sa opýtala, tvoje právne zástupkyne. Chcete vypočuť menovaného ako svedka? Záporná odpoveď. Opýtala sa druhej strany, advokátky Petra Oršulu, či ma chcú vypočuť, záporná odpoveď, a na to sudkyňa povedala, musíte opustiť pojednávaciu miestnosť, odíďte. Toto je pravda. Výborne. Vážení občania, toto, čo tu predviedol poslanec Hvojník, za to Ivan Hvojník, čo tu predviedol, tak je neuveriteľná lož. Neuveriteľná lož. Že ja som nikomu neudelil, že by som neudelil slovo. To je pravda, nikomu. Pán Hvojník. To je pravda, nikomu. Tak, ako som teba dal vykázať zo súdnej stiene, to je to isté. Ty si klamár v tomto prípade, si klamár najvyššieho rangu, lebo vieš dobre, ako to bolo. Práve, že vy ste ho nevykázali, ne? Ty klamár jeden. Nie, vy ste povedali, že ste ho dali vykázať zo súdnej stiene. Teraz ste to povedali. A mám to nahraté tu. Tak to pustí. Tuto to mám nahraté, čo si teraz povedal, že si ma dal vykázať. Pre Boha, ak vám to nedochádza. Ale to svedčí o mentálnej úrovni týchto ľudí. To sa už ináč